Zdravím vás, priatelia. Dnešný symbol, o ktorom bude toto video, je téma liečenie vzťahu mamy a detí. Je to tá veľká sviečka, tie menšie som mala urobené, takže som ich ku nej priložila. Takže trošku k tejto téme. Ani si neuvedomujeme, aký je tento vzťah pre nás dôležitý. Vzťah nás k našej mame a vzťah nás žien k svojim deťom. Tam, kde to neklape, tam, kde to nefunguje, tak je to naozaj veľmi ťaživé. Ani si nevieme predstaviť, koľko hlbokých programov, spôsobov správania po našich mamách máme. Alebo sme úplne rovnaké, alebo chceme byť pravý opak. Tento symbol prišla za mnou raz priateľka, Alka, ešte v Čechách, keď som žila, a opýtala sa ma, či by som jej vedela urobiť sviečku, pretože si nerozumie s dcerou. Tak som jej ju urobila, tento symbol načítala, prišlo mi k nej taká bledučka rúžová, ako keď sa žene narodí dieťatko, tak mi to prišlo dať do takej bledučko rúžovej. A ona túto sviečku zobrala a zaniesla ju dcére, s ktorou sa naozaj dlho nerozprávali. Veľmi ju to ťažilo a stalo sa to, že vlastne po nejakom čase tá dcera za ňou prišla a tam sa to proste vyliečilo. Potom sa už začali rozprávať a krásne spolu fungovali. To iba ako príklad. Ako tieto energetické sviečky fungujú. Kto viete, že máte takýto problém, že tam to treba vyliečiť, že tam ten vzťah, aj keď by sa tá druhá strana neuvoľnila, pretože za nikoho iného to nemôžete urobiť. Ale že dôležité je, aby ste odpustili vy, aby ste odpustili sebe, aby ste odpustili tomu druhému človeku. Už či to je mame, alebo svojim deťom. Keďže my ako ženy toto je veľmi dôležité. Veľmi často sa toto deje, že tie vzťahy sú nie dobré. Veľakrát som si túto sviečku aj ja pálila, pretože kto ma pozná viac, tak vie ten môj príbeh. A vie, ako to mám. Takže, ako vznikajú symboly, proste sa napojím na svoje vyššie ja,
na svojich sprievodcov, zadám tému a už si potom načítam symbol a ten potom zakreslím a už vidím potom k nemu, akú dám farbu sviečky a zakreslím to a následne to ešte nabijem tou energiou, ktorú to mám mať. Tento vzťah je častokrát veľmi ťažký. Nie každý to má jednoduché v tom živote s tými rodičmi alebo s tými deťmi. Ale dôležité je to, že sa vám naozaj uvoľní určitý priestor vo vás, ktorý bol zapevnený, zatuhnutý a kto ste túto sviečku mali, tak viete o tom, či vám pomohla, či vám niečo uvoľnila. Záleží to na tom, ako sme na tom my, áno. Ale väčšinou, keď už chceme si niečo liečiť, tak po väčšine na to pripravení sme, že už nechceme v tom zotrvávať ďalej. Ale chceme sa v tom živote posunúť, pretože naozaj tí rodičia sú pre nás ako duše základom. A tá mama je vzorom tej energie ženskej. Častokrát si hovorím, že nie som taká, ako bola moja mama. Mama už nežije veľmi veľa rokov. Ale v tej podstate veľakrát si uvedomujem, že som presne ako ona. Takže kto by ste mal záujem si túto tému dať pozrieť a dať si touto sviečkou preliečiť, tak je to pre vás. Pozriem sa ešte, čo by som k nej povedala. Tie symboly nepotrebujete dopodrobna vedieť, čo ktorý symbolček znamená. Dôležité je, ak vás osloví ako celý ten symbol, že si vás proste privolá niečím, čo potrebujete práve v tú danú chvíľu riešiť. Aké máte pocity, keď sa pozriete na ňu? Kedy ju máte zapáliť, to už je na vás. To je na vás, ako sa rozhodnete, kedy ju potrebujete. Kedy potrebujete riešiť práve to, čo je v nej. Ona si, ako náhle ju zapálite, tým zapálením si ju aktivujete, tak tá sviečka si nájde ten bod, nájde si ten vnem, kedy sa niečo v tom živote stalo a kedy sa vám to zablokovalo. A uvoľní to. Uvoľní to na takej úrovni, na akú ste pripravení. A už ako som vravela, v žiadnom vzťahu neviete ovplyvniť tú druhú stranu, ani by ste to nemali robiť. Ale dôležité je, čo sa udeje vo vás.
A keď si dáte preč to, čo tam naozaj tak bolí, tak sa uľaví v prvom rade vám a o vás ide predsa najviac. S týmito sviečkami, ako sa pracuje, proste sa zapáli, prepojíte sa s tým symbolom, stačí sa na chvíľu pozerať, prepojiť sa s ním. A sviečka, hovorím, sa zapáli a tým sa aktivuje. Dobré je, keď ju za vás nikto iný nezapaluje, nezhasína. Dôležité je, kde si ju dáte. Nedoporučujem tieto energetické sviečky dávať do spálne, tam, kde spíte, tam by som, ja to tak nerobím. Podľa výšky plameňa vidíte, ako sa správa, ako horí, prípadne do ktorej strane sa začne točiť a podľa toho už viem vám poradiť, čo sa deje v tejto téme, ktorú si liečite. Ak by ste chceli, mali záujem, môžeme si predtým sa o tom porozprávať. Do popisku dám na mňa e-mail, aby ste sa mohli na mňa obrátiť. Takže tak. Ak by vám sviečka robila priveľký oheň a vtedy proste pracuje dosť silno, keď má veľký oheň, tak ho proste zhasnite a prikráčte knôt. A uvidíte sami, že čo budete zažívať, čo sa vám bude diať. Ja som túto sviečku, už som vravela, veľakrát pálila, pretože u nás ten ženský rod, to tam bolo poriadne zanesené, zablokované. Takže tak, pod video vám dám adresu.